Máš to bez luku, že? Áno. Daj si to bez luku. Mám? Dobre. Hej, chceš diamantové veci? A počkaj, teraz natáčam, že hento sú cheatery. Mám pre teba 2 diamantové bodky. Len? Bodky? No, mám aj pre teba helmu, krumpáč a meč. Ja nemám helmu. Aha, tak pre teba helmu nemám. Aby som si ubalila. Mám pre teba luk prerazený 2. Meč, chceš nejaký? Aha, máš diamantový. Bodka 2 samko LP. Nemá. A diamant pre teba mám. Aj prilbu pre teba, mám nezmysť a stojí to nič. No, kde si? Idem ti dať tie veci. Poď sem. Ale to sa vôbec nedá, tomu sa vyhrať tých žltých, keď sú takýto cheaty. Že tam postavia kamene. Chceš tie veci? Počkaj, ukazujem to. No a nenatáčaš vôbec, teda snímaš. Či? Barkrát čuko, teda. Ľubka 2, 6 kg. Ľubka 2. Táto arena sa bude reštartovať, na čo to je ťažné? Čo? Určite sa to bude reštartovať. Chceš diaveci? Dobrá, to bude. 7, 8, vypočítaj mi 8 plus 7. Čo? 8 plus 7 mi vypočítaj. Prečo? Alebo, dobre, 15 diamantov, takže ešte 2 diamanty.